Hello guys, vítam vás pri dnešnom videjku. No a dnes to bude back to school vlog a haul. Toto máme dneska na raňajky. No a vidíme sa pri ďalšej našej činnosti. Alebo mojej, respektíve. Tak ako ste počuli na začiatku videa, bude to back to school vlog, takže pôjdeme na nákupy školských pomôcok. No a teraz vám ukážem môj fit check. Takže mohli ste teda vidieť môj fit check, ja vám to ešte Takže my vlastne ideme až po obede nakupovať tie školské pomocky, takže do obeda tu budem proste niečo robiť. A tak mi napadlo, že by som proste mohla niečo zacvičiť, alebo proste idem robiť gymnastiku len tak pre vedenie, alebo ako by som to povedal. Keďže ideme na ten nákup školských pomôcok až po obede, tak sme sa rozhodli ísť za Dustinkom. Trávičku papáš. To je teda zábava, čo? Väčšia neexistuje. Dusty labku. Dusty. Daj tú labku. Čo mi je dávaš na nohu? Takže zabudla som vám sem dať, že idem obedovať a proste celý ten obed na začiatku. Ale, no tak zabudla som, no. Tak ale teraz som si spomenula, takže mali sme pečené zemiaky s rezňom a ešte k tomu takto uhorky. Takže tak. Ľudia, ja som len tak random teraz prehľadávala takú miestnosť, mňa to nevadí, to nemusíte vedieť, aká je. A ja som tu našla termosku od Stanley. What? A my máme asi už taký rok minimálne. A ja som to nevedela, že to je tá značka Stanley. What? To mama kupovala nejakú random termosku. A ona mi nekúpila ten Stanley Cup. Takže ľudia, len tak pre zaujímavosť. Je obrovské horko vonku. Takže som zmenila fit check. Fit check? No, proste som zmenila oblečenie. No a namiesto toho bieleho trička tu mám takéto myslím, že by som to skôr nazvala oversize tričko ako nejaký crop top, ale tak je to také crop top. A tieto riflové kraťasy. Takže tak, pre zaujímavosť. Ľudia, ja som znova zmenila ten môj slávny fit check, pretože tie gate, no, tie kraťasy, čo som mala, tak mi boli trošku veľké. Takže som si dala takéto, tie čo nosím aj do školy a strašne rada. No a
poďte sa so mnou vlastne nachystať, alebo ja vám vlastne ukážem veci, ktoré si tam zoberiem. Takže taká moja zásadná vec sú tieto taký voz, ktorý, no tí, čo majú proste strojček, asi vedia, čo to je, ale tí, čo nemajú, tak ja vám to vlastne vysvetlím. Ono je to vlastne taký voz, kde keď niečo škrábe na tom zámku, tak si tam vlastne takú guličku si spravíš a dáš to tam. Máš to proste tak utesnené. No a ja to proste musím všade brať, pretože sa bojím. Potom si beriem takúto random tašku, ktorú som si vyrobila. Potom si ďalej beriem mobil, na ktorom natáčam. Takže ostatné také veci, že napríklad ako peňaženka a proste peniaze, mne to ešte zaplatí mama, lebo my ideme s ňou. No a to je zatiaľ vlastne možno všetko, hej, možno ešte takých pár vecičiek. Také. Tieto masky. Teraz to bola ešte som nemala. Čo to bude? Toto už kúpila, že možno som vám to ukazovala, ale mám toto. Kam je to hľadám viac tých make-upov, ale nie sú tu. Takže máme tu teda vlastne taký haul z toho, čo som si všetko kúpila. Alebo vlastne mám tu aj z tých vecí, čo si spolužiačka kúpila. No a sme to boli spolu kupovať. No a ja by som vlastne začala, mám tu, že Tesco, Tedičko, Action a vlastne Shield.
ja som začala tým testom, to sú tieto ceruzky, hej. Takže v tedičku tu máme tieto bielitka. No a ešte vlastne tento tu obal, ktorý si tá spolužečka kúpila, proste klasický obal na iPhone. No a tak vlastne. To je vlastne všetko z tedička. A áno, ak sa pýtate, tu mám lampu moju krásnu. A v nej mám toto lepidlo a vošipasky, ktoré sú v jednom haule, ktorý neviem proste, ktorý to je. No a vlastne môžeme sa presunúť na action. Takže potom tu máme tu vlastne action. Toto sú, čo si kúpila spolužečka, je to takýto malý peračník. Neviem, či je teda malý, ale to nevadí. Takéto fixky na tabulu, proste klasika, poznáte určite. A túto masku a takýto organizer alebo stojan do skrinky. No a teraz vlastne, čo som si kúpila ja som vlastne kúpila iba sebe, akože iba túto masku kývovú. Ja som vám to vlastne ukazovala, že som v actione túto kývovú ešte v živote nevidela. A tieto mini gelovky. No a vlastne, keď idem znova na, už hádam, 3. oslavu, tak som si tuto kúpila, som kúpila tej spolužiačke túto masku. Myslím, že tu som už asi raz mala, ale tak neviem. Veď sa mi páčia tie korejské. Takéto zvýrazňovače. Takýto zošit, alebo ako by som to nazvala, neviem proste. Taký tento tieto nálepky, akože nechápem, prečo stále hovorím. No a posledné, tu máme takúto taštičku. Takže taštičku. No a takže tu je vlastne, teraz už vlastne ten posledný. To je šéf. Tu mám to takýto random leták, čo som zobrala, pretože ja mám doma zbierku. Ja viem, že je to trápne, ale ja mám doma zbierku letákov. Takže budem mať do mojej zbierky. Aj keď potom to znova iba vyhodím, ale to nevadí. No, potom tu sú tieto dva linery. Tento potrebujem už fakt dlho. Už proste ho potrebujem. A tento, to si kúpila kamarátka. Takže tu máme veci zo šeltu. Tu mám slovníček. To zoštíme všetky vlastne ukážem. Skoro všetky. Niektoré sú napríklad na hudobnú alebo ešte niečo. Som zabudla, ale to nevadí. To si potom dokúpim niekde v Tesku. Tento je náš mega cute. Mám ďalší slovníček. Toto som vám teda možno ukazovala aj v tom actione, že som, a to mám iba vlastne triedenie, že k tým školským pomôckam. Potom tu mám ďalej túto podložku.
tento zošit, ktorý vôbec netuším, na čo je muž, asi na slovinu. Toto anime, akože nemám dosť rada animované postavy, ale nič krajšie tam nebolo. Bol tam ešte tento. A áno, sme si od číslo myši zobrali s kamarátkou, pretože je to od čísla, neviem, akože ona to tam triedila, ja neviem. Lebo ono sa nám tie zošty vlastne zbytočne iba nakúpovali a viac peniazy sme sa za to dávali. A toto. Vlastne ani neviem poriadne, že ktorý je na aký predmet, to vôbec netuším. Toto vyzerá ako Mars. Možno na geografiu. Takže tak. To bude na biológiu. Áno, presne tak. Pretože mám tieto a učiteľka na to háklivá, keď to nemáme. Vždy, keď odpovedáme, tak máme o stupeň horšiu známku, keď to tam v zošite proste nemáme, lebo ona hodnotí aj zošit. Takže tak. A to by bolo všetko z toho haulu. Takže ľudia, je, že ako sa tak pozerám, je za 6 hodín. A ja tu mám v izbe totálny bordel, takže mi tak napadlo, že by som z toho mohla upratať. No ale nechce sa mi to natáčať. Uvidím, možno vám to tu natočím. Uvidím proste, že akože tak. No, dobre. Potom som išla za Dustinkom. Navečerala sa, spravila si večernú rutinu a išla som do postele. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite mi zanechať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom. Pa, pa!